Poďme si spraviť malú meditáciu. Zhlboka sa nadýchnite. Hlboký nádych. A na pár minút si oddychneme v nadčasovom ja. To znamená byť si vedomý, že ja som. Priamy zážitok, že ste. Alebo nie ste? Na chvíľu nechajte myšlienky o tom, kde ste a kto ste stranou a nesústreďujte sa na to, čo sa objaví. Sústreďte sa na fakt, že práve pozorujete prebiehajúcu existenciu. Teda ja som. Všimnite si, že ja som neprestáva byť. Nech už sa v mysli objaví čokoľvek, ja som jednoducho stále je. Dovolte si na chvíľku uvedomiť si, že bez ohľadu na to, čo sa objaví na obrazovke zvanej ja som, tak ja som naďalej existuje. Takže si len na pár minút všimnite ja som. Vzdialte sa od formy, od predstáv. Aspoň na chvíľku nič nepredpokladajte. Nevytvárajte si žiadne predstavy. Len si uvedomte, že ste. To je všetko. Nie ako toto či tamto, nie ako telo, nie ako táto myseľ, nie ako zmysly. Žiadne predpoklady. Len vnímajte samotný fakt, len si sami v sebe priznajte skutočnosť, že existujete. Obrátite pozorovanie o 180 stupňov. Zhlboka sa nadýchnite a niekde v hĺbke vnútri seba viete, že toto ja som nemá žiadnu nezávislú formu. Je bez tvaru. Táto existencia pozorovala, ako prechádzate mnohými stavmi počas života. No toto ja som, tá prítomnosť zostáva nemenná. To neznamená, že sa nevyvíja na určitej úrovni, ale nestráca samu seba. Nemôže sa zmeniť. Nemôže prestať byť. Je vo vás nadčasovosť. Hlboký nádych. Je to centrum v strede kolesa času. Táto živá prítomnosť, ktorá vie, že práve teraz počúvate, je tá istá moc, ktorá vedela, že sa pozeráte do zrkadla ako 8-ročné dieťa. A bude to tá istá moc, ktorá bude poznať vašu skúsenosť o 20 rokov. Takže ja som je bezpodmienečné, pokojné existovanie. Je to vaše večné jadro a môžete si v ňom oddychnúť. Už jednoducho ste, alebo nie ste? Toto miesto nadčasovosti, kde si môžete pozrieť celý svoj ľudský život, minulé a budúce roky, bodka v tom kolese času, ktoré obklopuje vaše centrum, ja som, v prázdnom strede kruhu, alebo, ak si to chcete predstaviť v priestore, môžete si predstaviť guľu okolo vás. To je guľa času, je to guľa ilúzie, ja som to, alebo ja som tamto. A v tejto guľe sú rôzne body, rôzne momenty, rôzne zážitky. Takže si ju môžete predstaviť ako kruh okolo bodky, ktorá je prázdna, alebo ako guľa, ktorá obklopuje centrum prázdnoty, zvané ja som. Nezáleží na tom, či je to guľa alebo kruh, predstavte si, čo vám príde najľahšie. Potom na tom kruhu alebo gule sú tieto rôzne body, ktoré by ste mohli nazvať pred 10 000 rokmi, alebo týmto konkrétnym životom o 5 rokov či 20 rokov. To nadčasové jadro je prázdnota, odkiaľ ste schopní nadviazať spojenie alebo komunikovať s týmito rôznymi bodmi vedomia. Ten, s ktorým ste momentálne najviac spätí, je bod, ktorý nazývate svojim súčasným ja, súčasným telom, súčasným životom, prítomným rokom 2025 a tak ďalej. Môžete však kontaktovať svoju minulosť a existujú rôzne paralelné verzie vašej minulosti. Je to čokoľvek, čo si predstavíte, že to je. Je to čokoľvek, čo si chcete zapamätať. Existujú rôzne verzie, ktoré nemusia byť tie, ktoré ste voľakedy tak povediať zažili, ale môžu to byť tie, ktoré teraz aktivujete z tohto nadčasového centra. Môžete sa tiež naladiť na ten zmysel pre osud, s ktorým sa každá bytosť narodí. Každé dieťa chce byť na určitej úrovni superhrdinom. V skutku deti vedia, že sú superhrdinom. Majú zmysel pre osud. Každé dieťa je snílek.
Teraz si možno úplne nepamätáte, aké to bolo, ale nezáleží na tom. Bol to aj váš prípad. To je všetko, čo potrebujete vedieť a toto stále existuje. Ste stále tým dieťaťom, ste stále tým snílkom. Takže máte osud, máte zmysel potenciálu, ktorý si prajete dovoliť premeniť do svojej skúsenosti. Verziu seba samého, ktorá je vyvrcholením všetkého, o čom v hĺbke seba viete, že tu túžite byť. Aby ste sa ukázali, aby ste učili, aby ste zdieľali, aby ste zažili, aby ste boli tým príkladom. Je to zmysel pre osud. Takže si predstavte seba o 20 rokov. Že všetko, čo ste prišli splniť, je hotové. A pozrite sa na to z pohľadu duše. Z toho nadčasového centra ja som. Zo stredu kruhu, či gule, kde neexistuje pred ani po. Čo znamená, že o 20 rokov od teraz sa váš splnený osud skutočne stal. Popravde to už všetko prebehlo. Nemusíte sa rozhodnúť, vidieť to ako svoju budúcnosť. Môžete vnímať svoj osud ako minulosť. Takže o 20 rokov od teraz bude tá najjasnejšia verzia vás, tá, ktorá naplnila všetky vaše túžby, tá verzia vás, ktorá sa stala tou žiarivou, vedomou bytosťou, ktorú ste sem prišli vykryštalizovať, preukázať, byť. Je už tu a teraz. Vrátili ste stvoriteľovi poznanie seba samého, cestou, ktorá vás najviac inšpiruje. Ale ak môžete vidieť o 20 rokov, ak môžete vnímať, že tento osud sa už splnil, ak to môžete cítiť teraz, kto môže povedať, že sa to už nestalo? Skúste si predstaviť, že o 30, 40 alebo kľudne aj o 80 rokov sedíte a pozeráte sa späť na svoj život. Ten, ktorému dnes hovoríte svojim menom, a zrazu vidíte, ako všetko zapadlo do seba. Ako sa vaše najhlbšie túžby zhmotnili. Ako ste sa stali tým kryštalickým vyjadrením dokonalosti vášho jedinečného volania. A všetká krása a láska okolo vás, absolútna sloboda, úplná moc, všetká hojnosť, kreativita, všetky tie premenené bytosti, celkom iný svet, možno mimozemšťania, možno úplne iná inteligencia, čokoľvek vám ladí so srdcom, čokoľvek, čo je súčasťou vášho osudu. Byť veľvyslancom medzi svetmi, byť nositeľom rôznych informácií a kódov lásky, svetla. Pozerajte sa na to ako na svoju minulosť. Spomeňte si, aký úžasný bol váš život 20 rokov od teraz. Takže pocitovo umiestnite o 20 rokov do 20 rokov v minulosti. Je to len cvičenie predstavivosti, ale funguje to. Chcete sa naladiť na svoj naplnený život, najviac naplnený stav. Nielen na jednu malú vec, ktorú si želáte zažiť počas tohto roka, hovorím o vašom splnenom osude. O tom stave, kde sa všetky prúdy vašich zdanlivo nesúvisiacich nadšení, snov a túžob zlievajú do jedného smeru. A všetky vedú až k tomu nádhernému, evolučnému vyjadreniu v čase. Precíťte tento stav naplnenia, ako by ste v ňom boli o 20 rokov. Ako by ste sa cítili o 20 rokov? Ale vy už viete, že z pohľadu duše, z momentu, kedy sa pozeráte späť na svoj život, z nadčasového jadra, z tohto centra, ja som, že sa to stalo v minulosti. Odpočívajte v tej istote, že už ste svoj osud splnili. Tento pocit je ešte silnejší než splnené prianie.
Komu záleží na malých želaniach tu a tam? Všetky želania sú súčasťou väčšieho osudu. Všetky túžby sú súčasťou toho, kým sa chcete stať ako kryštalizovaný odraz Stvoriteľa. Je to všetko, čo potrebujete vedieť. Vidíte, že sa nemusíte starať o dnešok, nemusíte sa starať o budúci týždeň, nemusíte sa starať o budúci rok, pretože viete, že sa všetky túžby naplnili. Pamätáte si, ako sa to stalo. Takže teraz len sledujete film svojho súčasného života s absolútnou istotou o jeho výsledku. Presne viete, kam to všetko vedie. Tak na čo sa starať o to, akú podobu má medzi tým? Keď je to len prechodné, je to len dočasné. Vy viete, že sa to už stalo, pretože to môžete vidieť z nadčasového hľadiska. Tým pádom môžete nahliadnúť do svojej budúcnosti a prežívať ju ako hotovú skutočnosť. Keď ste sa s ňou zladili a denne si to pripomínate, dodá vám to silu a sebavedomie, ktoré vám nikto ani žiadna z vonkajších okolností nedokáže vziať. Tento stav bytia je neohroziteľný, pretože vy už viete, kam to vedie. Ako by ste sa mohli báť, ako by ste sa mohli trápiť, keď viete, že sa váš osud splnil. Nezáleží na tom, aké sa to zdá byť, pretože teraz viete, ste ukotvení v presvedčení, že sa všetko vyvíja tak, aby to zrkadlilo váš naplnený stav. Pretože sa to už udialo, už ste o tom presvedčení. Nemusí to byť konkrétne, ak ste nevideli detaily vo svojej predstave. Hlavne je to pocit splnenia vášho osudu. Tento pocit superhrdinu, ktorý ste mali ako dieťa, tento veľký sen, ktorý ste sem prišli splniť a preskúmať toto veľké dobrodružstvo. To je to, čo chcete cítiť. Je to stav splneného osudu, ktorý je násobne silnejší ako stav splneného priania. Je to trvalé a dodávam sebavedomie a potom všetky menšie túžby začnú dávať zmysel v tomto väčšom obraze, kde už viete, že všetko do seba zapadlo. Potom sa veci môžu zrýchliť. Práve preto, že im nekladete odpor, pretože už nedávate moc tomu, čo sa práve deje. Nepozeráte sa na to, ako keby to malo nejaký skutočný význam, váhu alebo autoritu nad vami. V skutočnosti to nič neznamená. Je to len odlesk, ilúzia, tieň a zrkadlá súčasného stavu. A teraz sledujete, ako sa to začne zrýchľovať, keď si znova a znova spomínate, ako sa váš osud splnil pred 20 rokmi. A aké veľkolepé to bolo. Potom vás už nič neohrozí. Môžu vás nazvať akýmkoľvek menom, môžu prísť akokoľvek náročné situácie, ale vás sa to už nedotýka. Pretože viete, ako film skončil. A bolo to s hlbokým uspokojením, ktoré prekonalo všetky vaše najdivokejšie ľudské očakávania. Takto sa váš osud splnil a vy si to pamätáte, pretože sa to stalo 20 rokov dozadu, keď sa spätne pozeráte na svoj život. Žiť tento život bol skutočným požehnaním. Bola to taká úžasná cesta a nakoniec to všetko stálo za to. A pamätáte si,
že odkedy ste sa začali spájať s týmto stavom, tak od tohto momentu sa všetko vyvíjalo prirodzene a veci k vám začali prichádzať oveľa skôr. Stali ste sa tak sebavedomými, bez akejkoľvek arogancie. Je to len toto pokojné, milujúce presvedčenie o absolútnej istote. Je to číslo 1 na 6-bodovej stupnici emócií. Takže je to číslo 1. Je to absolútna istota. Stali ste sa nedotknuteľní, kde hmota, okolnosti naozaj nemajú žiadnu moc. Stav bytia tvorí hmotu. Na stave bytia záleží. Často ako ľudské mysle sme tak zameraní na to, čo sa v súčasnosti deje, že zabúdame na náš osud, na náš osobný príbeh. Často sa zabúdame zladiť s tým, kým skutočne sme. Potom čo môže tento obyčajný svet robiť, než odrážať to, čomu veríme. Takže ak sa oddialite, zrýchlite čas a potom to vložíte do svojej minulosti, už ste to ukotvili, uzamkli ste to. Pripomínajte si, aké úžasné to bolo, že všetko vám vyšlo. To je sila, ktorú si nemôžete kúpiť v žiadnom obchode. A čo sa stane s vašou schopnosťou milovať všetko presne tak, ako to je? Rozbehne sa to raketovým tempom a dojde k naplneniu. Pretože už nie je nič oddelené od osudu vášho života. Je to všetko tam, je to všetko súčasťou jeho vyvrcholenia. Takže ako by ste nemohli milovať to, čo by ostatní ľudia nazvali náročnou situáciou? Ak už viete, kam to vedie, ako by ste to nemohli milovať? A keď to milujete, čo sa stane? Negativita nemôže pretrvávať. Musí sa premeniť na niečo pozitívne. Musí sa zrýchliť do vášho osudu. A potom vlastne tvoríte na inej časovej osi, ako na tej, na ktorej ste tvorili predtým. Tú, ktorú si práve pamätáte ako o 20 rokov, sa udeje, vyvrcholí o 8 rokov. Pretože ste sa zrýchlili tým, že spomínate na to, čo sa stalo o 20 rokov, o vašej minulosti. Preto zmeníte svoju časovú os. Pretože teraz meníte svoju frekvenciu takým hlbokým spôsobom, že sa veci začali diať oveľa skôr. Takže o 20 rokov budete ešte viac. Veľkolepá verzia seba, ktorá je viac naplnená. Viac prianí bude splnených a zažijete viac rastu, viac radosti, viac dokonalosti. Pretože práve teraz robíte toto cvičenie. Je to všetko nadčasový vtip, ktorý si môžete preložiť akokoľvek chcete. Je to hra, v ktorej môžete urobiť čokoľvek chcete. Stačí sa naladiť na svoj splnený osud. A potom čo sa stane s vašim stavom ja som toto? Nezačne sa zrazu oveľa prirodzenejšie vyjasňovať, že jednoducho ste? Necítite tú živosť, to prebudenie, to osvietenie, to uvedomenie, že mier a stabilita prirodzene vstupujú do vášho života? Pretože už viac nebojujete s tým, čo sa deje. Pretože ste nadobudli istotu o svoj splnený osud. A tým pádom môžete spočinúť v stave ja som úplne prirodzene. Môžete odpočívať v bezpodmienečnom stave prirodzene. Už vás nič neláka a nevťahuje do boja s odrazmi, tieňami a ilúziami v zrkadle. Preto prirodzene spočívate v ja som. Preto stav splneného osudu sa rovná stavu prebudenia, alebo prinajmenšom vám to k nemu umožní o mnoho jednoduchší a hĺbší prístup.
rozdiel medzi Bohom a tvármi sa začína rozpúšťať. Cítite božský stav bytia, pretože ste v stave, že už ste to dosiahli. Čo je to, čo pocit osvietenia skutočne je? Je to zmysel pre dokončenie, naplnenie a úplnosť. Ale ak budete pochybovať o svojom osude a bojovať s malými medzitúžbami, potom vám neostáva priestor, čas a energia, aby ste si prirodzene všimli svoju slobodu, božstvo a vašu nekonečnú povahu. Ale ak viete, že film skončí do bodky presne tak, ako ste vedeli, že sa skončí, presne tak, ako ste vedeli, keď ste boli dieťa, nepochybovali ste o vašich snoch. Vedeli ste, že tam budete. Ja si pamätám, že som vedel, že jedného dňa budem Spider-Man. Ani som o tom nepochyboval. Nepochyboval som o tom, že budem mať taký inštinkt, že budem mať taký účes, postavu a vedel som, že jedného dňa budem schopný lietať, aj keď možno nie pomocou pavučín, ale vedel som, že budem schopný pomôcť ľuďom. Celý ten hrdinský pocit, ktorý on zobrazoval, v tom čase som nemal žiadne pochybnosti, že sa stanem tým vzorom. Žiadne pochybnosti. A vy ste tiež zažili ten pocit, keď ste boli dieťa, v čase, keď ste boli v tom snívajúcom svete. Čo keby ste mohli znovu získať ten pocit a potom spočívať v pokoji ja som? Vďaka istote, že váš život postupne smeruje k naplneniu vášho osudu. A preto si už pamätáte, aké to bolo. Nič vás už nemôže rozhodiť. Nič vás nemôže vyviesť z rovnováhy. Vaše vedomie zostáva nerušené. Váš pokoj ostáva neotrasený. Vaša jednota s Bohom je stále jasná. Toto spojenie neustále prebieha. No nebolo to úžasné? Nebol to nádherný život? Ako sa všetko splnilo. Ako všetko začalo dávať zmysel. Kde všetky vaše obavy zmizli a všetko, čím ste vedeli, že ste, sa úplne naplnilo a všetci okolo vás to tiež spoznali a stali sa tiež svojim najlepším ja. Takže koho zaujíma, čo sa zdá? Na čo tomu dávať význam? Na čo si robiť starosti s tým, čo sa objavuje? Prečo tomu dávať autoritu alebo vonkajšiu realitu? Keď to nemá žiadnu? Už viete, čo sa stalo. Ste ten film. Tam vonku nie je nič iné, ako sila vášho vedomia, vôle a odhodlania. Takže nechajte ich robiť si svoju vec, nechajte ich nechápať vám, okolnostiam, ľuďom, udalostiam, čokoľvek to je, nechajte ich. Vy už viete, čo sa stalo. Už viete, kým ste sa stali v tomto živote. Pamätáte si na oslavu čírej radosti, takže si nerobte starosti. Sled udalostí, život bude plynúť prirodzene ďalej. Ale ak ste ukotvení v tomto stave bytia, nič z toho vás nevyvedie z rovnováhy. Nezáleží na tom, ako sa okolnosti vyvíjajú a odvíjajú, pretože vy už ste tam. Čo je realita? Realita nie je to, čo sa deje fyzicky, ale realita je čokoľvek, čo cítite, že je v každom okamihu. Ak si to prajete, je to preto, že to už ste. Len to volá verziu vás, o ktorej predpokladáte, že ste. Túto verziu to volá k znovu zrodeniu. Takže pochovajte svoje staré ja a pamätajte na svoju budúcnosť. Ako by sa to stalo vo vašej nedávnej minulosti. Aký vznešený život ste žili. Všetko, čo ste chceli, sa stalo. Všetkým, o čom ste vedeli, že ste prišli byť, sa už udialo. Jednoducho sa to stalo. Magicky sa to stalo. Všetko do seba zapadlo.
Zákony vesmíru nikdy nezlyhajú. Stvorenie, nekonečná sila vašej slobodnej vôle nikdy nezlyhá. Takže teraz máte silné spojenie s tým, o kom viete, že ste. Čím silnejšie to cítite, tým menej vás zasiahne, čo sa deje navonok. A ako som povedal, je to sila, ktorú si nemôžete kúpiť. Je to nebojácnosť, ktorú nemožno dobiť. A ktorá vám odhalí, že skutočne ostatní ľudia a svet nemá nad vami žiadnu silu, ktorou by vás mohol ovplyvniť. Iba to, čo si vy sami vyhlásite za pravdu, má na vás nejaký vplyv. Potom môžete milovať. Nereagujete. Už vôbec nemusíte reagovať. Prečo by ste na niečo reagovali, ak to nie je skutočné ani konečné? Vidíte? Nikdy nemôžete zlyhať, pretože to nie je konečné. Ako by ste mohli zlyhať, ak to nie je nikdy konečné? Nie je to možné. V skutočnosti je podľa definície nemožné zlyhať. To, čo sa objaví, nie je konečné a ani to nie je reálne počas toho, ako sa to objavuje.